Vareli Slova Caringu a vás vítame dnes k pomerne aktuálnej téme, keďže od 1. mája tohto roku začína platiť nový zákon, respektíve vyhláška zákona o cestnej premávke, s tým, že prináša zmenu, ktorá sa týka motocyklistov. Viac o zmene vám prišiel povedať Juraj Droba, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Dobrý deň. Spolu s ním sú pripravení poinformovať a samozrejme aj na vaše otázky Milan Troška, riaditeľ oddelenia bezpečnosti cestnej premávky na ministerstve dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky. Dobrý deň, Milan. A napokon za takúto technickú expertízu pán Ladislav Šnegoň z Centra bezpečnej jazdy na Slovenskej republiky. Dobrý deň. Máme pre vás pripravené aj také krátke videoukážky, ktoré demonstrujú to, o čom chceme hovoriť. Takže sme vám pripravení akýkoľvek vlastne materiál, ktorý dneska budete počuť, vidieť, sme pripravení vám poskytnúť po skončení tlačovej konferencie. Takže ja by som dovolil si požiadať o úvodné slova pána Juraja Drobu, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktorý stojí vlastne za zmenou. Dobrý deň. Takže ja len veľmi v skratke vám poviem, že o čom je vlastne tá zmena zákona, ktorú sme s kolegom Hrenom navrhli. Naším zámerom bolo dostať do ulic viacej jednostopových vozidiel. Primárne sme mali na mysli skútre, ale v podstate kdokoľvek, ktorýkoľvek šofér, ktorý nahradí aspoň v letných mesiacoch auto za jednostopové vozidlo, nech to je kľudne aj bicykel, tak znamená zlepšenie situácie dopravnej, hlavne v Bratislave. Ale sú už aj iné mesta slovenské, kde sú veľké dopravné problémy, sú veľké zápchy, hlavne v tých bottlenecks, hrdlách. Takže cieľom bolo fakt, aby ľudia zvážili aj túto formu dopravy a napomohli vyriešeniu problémov s parkovaním, s emisiami a s dopravnými zápchami. Ja som sám vážny užívateľ skútra a pre mňa ten návrh zákona bola taká srdcovka. Som príjemne prekvapený z toho, že to prešlo aj napriek alebo vďaka vládnej väčšine Smeru, lebo Smer mal tendenciu doteraz zabíjať akékoľvek opozičné návrhy, takže tu na z rôznych dôvodov teda sme našli dohodu a ten zákon bol prijatý veľkou väčšinou pléna 150 poslancov. Čo sa týka situácie, ktorá nastane od 1. mája, tak ja si myslím, že sa zvýši počet skútrov na cestách. Hlavne v Bratislave je to niečo, čo ma veľmi teší. No a zároveň dodávam, že je dôležité, aby sa robila buď kampaň, alebo aspoň nejaká informačná iniciatíva o tom, že jednak vodiči automobilov si musia uvedomiť, že nie sú na cestách sami. Musia sa postupne naučiť, že nemôžu len tak kedykoľvek otvoriť telové dvere, lebo tam môže ísť cyklista alebo motorkár. Musia sa naučiť rešpektovať a akceptovať to, že naozaj tým, že sú väčší a ťažší, tak to neznamená, že sa budú správať na cestách ako páni tých ciest. Takže prvá vec, po ktorej volám, je, aby sa vodiči automobilov zamysleli nad tým, ako sa správajú voči slabším v cestnej premávke, to sú cyklisti, chodcovia, motorkári. No a zároveň pre tých, ktorí sa nechajú inšpirovať a prestanú používať auto, dajme tomu na dochádzanie do práce v rámci Bratislavy a presedľajú na motorku, tak aby zvážili svoje možnosti a prípadne, ak sa necítia pohodlne, tak aby sa naučili, dali si nejaké kondičné jazdy a naučili sa naozaj ten skúter alebo tú motorku ovládať. Z mojej strany zatiaľ toľko, ešte krok B, ktorý nás čaká. A je to ďalšia novela cestného zákona, je parkovanie motocyklov. Súčasná úprava zákona znie tak, že motorky by mali podľa správnosti parkovať na tých vyhradených parkovacích miestach v každej zóne, kde je nejakým spôsobom regulované parkovanie. Je to úplne absurdné, lebo na také bežné parkovacie miesto auta sa zmestia aj 4 motorky, takže je úplná hlúposť, aby motorky blokovali parkovacie miesta v centrách. Ten náš návrh zákona hovorí o tom, že motorky a skútre by v podstate mohli parkovať kdekoľvek, kde nezavádzajú autám a chodcom. Takže toto je duch ďalšieho návrhu, s ktorým prichádzame a
či prejde aj ten, uvidíme. Každopádne je to pokračovanie tej iniciatívy, ktorá by mala spraviť Bratislavu zelenšou, čistejšou a s menej autami. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A zákon, ako vchádza do platnosti od 1.5., platí v určitej podobe prakticky v celej modernej Európe. Chcel by som sa Milana trošku jednak požiadať ho o slovo, ale popýtať, aká je pozícia ich ako garantu bezpečnosti alebo tých strážcov bezpečnosti na cestách k tejto novele zákona. Tak teď sa na to pozerá teda prioritne z hľadiska možno zvýšenia dopravných nehôd, prípadne zvýšenia úmrtnosti, či už tých účastníkov cestnej premávky, ktorí sú najmenej chránení, začínajúc chodcami cez cyklistov a samozrejme až k motorkárom. Asi veľmi dobre viete, že podobná novela bola schválená aj v Českej republike, trochu skôr ako u nás. Tam samozrejme sa to možno trochu viac stretlo s takou vlnou odporu, kedy sa zdvihol veľký prst a povedal si pozor, človek, ktorý nikdy na motorke nesedel, spravil si vodičák len na vozidlo, zrazu môže v pohode sadnúť za 125-ku pomerne silný motocykel a môže jazdiť bez akýchkoľvek predošlých možno skúšok alebo nejaké odborné zručnosti. My sa na to v rámci ministerstva pozeráme, dá sa povedať, celkom ústretovo, pretože vítame tú situáciu, ktorá nastane a veríme, že nastane tým, že sa trochu odľahčí cestná premávka a vôbec tie zápchy, ktoré sú tu a čo ste domáci a prípadne z väčších miest, tak veľmi dobre viete, že gro šoferovania v Bratislave a v týchto miestach spočíva v čakaní a to by sa mohlo touto novelou trochu zlepšiť. Určite samozrejme klesne počet emisií, čo je pomerne vítaná vec, ale bojíme sa toho, aby nenastal naozaj prípad, že pri tých vyšších rýchlostiach, ktoré tie motocykle vedia dosiahnuť, aj keď v meste máme samozrejme povinnú 50-ku, ale úprimne neverím tomu, že by každý chodiť presne 50, keď ten motocykl pôjde rýchlejšie, to bude holý fakt. A už ručička na tachometrii ukazuje veľa väčšie čísla, ako sú pri 50-kách, takže len zdvíhame varovný prst a skôr apelujeme možno na každého vodiča individuálne, aby si zvážil svoje zručnosti, aby si zvážil to, čo vie spraviť a aby možno ho neprekvapila vec v premávke, vbehne mu chodec, ktorý na to nebude dávať pozor, nebude dávať ohľad, musí spraviť vyhýbací manéver, prípadne musí zabrzdiť, ako náhle to nespraví správne, ako by to mal spraviť, môže nastať pád. Neverím tomu, že budú asi všetci tak oblečení, ako by sa na motorku malo obliecť, to znamená, či už s nejakými bezpečnostnými prvkami, vesta, nohavice. Skôr si myslím, že v týchto letných mesiacoch to budú rifle a možno krátke tričko, čo pri tom páde môže dosť výrazne prispieť k tomu, aby tie zranenia boli rozsiahlejšie pri vyššej rýchlosti. Takže nepochybne veľmi dobrá myšlienka bola, že novela sa síce týka vodičov motoriek a budú môcť ich využívať, ale dosť veľký apel tiež by sme kládli na vodičov automobilov, ktorí si musia uvedomiť, že nie sú na ceste sami a že budú musieť brať ohľad na motocykle, ktoré sa možno budú vyskytovať častejšie a budú pravdepodobne dosahovať vyššie rýchlosti. Dali sme tu niekde fotku, neviem, ak sa k nej teraz preklikáme, veľmi aktuálne, pretože o tlačovke sme sa rozprávali ešte minulý týždeň a zrovna keď som išiel v piatok z ministerstva, tak pravá ulica, ktorá bola na pravej strane, boli tam zápchy a ja som si tam s telefónom odfotil, keď som išiel okolo len zrážku vozidla s motocyklom, tak ma to netrklo a hovorím si o týždeň, že máme k tomu tlačovku a teraz som to tu videl v priamom prenose, čo sa môže stať. Motocykel išiel rovno auto, zvedla, že cesty mu nedalo prednosť, takže nebol na vide motocyklista. Možno ho nič vozidla neodhadol, neviem, nezastavil som sa pri tom, neskúmal som to. Len je to vec, ktorá sa automaticky udiala a bolo to pár dní dozadu. Takže nielen vodiči motoriek, pozor na to, čo vedia za volantom spraviť a za tým motocyklom, ale aj vodiči automobilov by mali zvýšiť pozornosť a byť viac ohľadoplný, možno než tomu bolo doteraz, aby vedeli predvídať okolnosti, ktoré môžu nastať a môžu smerovať k nehodám. Takže zatiaľ toľko z mojej strany asi. Ďakujem veľmi pekne. Slovakia Ring má za sebou fenomenálny víkend v znamení motošportu VTCC, pritiahlo cez víkend 38 000 divákov do Orechovej potvorne. A druhá noha toho, čo Slovakia Ring robí v Orechovej potvorne, má práve prvok bezpečnosti, čiže za Centrum bezpečnej jazdy dneska vám prišiel predstaviť myšlienky a riešenia pán Vladislav Šnegoň. Takže potom zdávam slovo. Ďakujem za slovo.
trochu jsem unavený, tak doufám, že mi prepáčíte, budem rozprávať trošku pomalšie, ale bylo to skutočne náročné a myslím, že to víkendové podujatie dopadlo veľmi dobre a dostali sme pozitívne hodnotenia aj od predstaviteľa FIA a takisto aj od promotéra talianskej spoločnosti, ktorá uvedenú sériu k nám priniesla. K uvedenej téme, ktorá je dneska predmetom tejto tlačovej konferencie, je vlastne v princípe logický vývoj toho, čo súčasní výrobcovia na trhu ponúkajú. Tie naše legislatívne zákony, ktoré boli prijímané možno v rokoch 60., keď sme na cestách stretávali javy 50 a rôzne ich modifikácie s výkonom okolo 4 koní, dvojtaktné motory. A tá doba, ten vývoj vlastne prešiel k tomu, že dvojtaktné motory dneska v týchto maloobjemových motocykloch končia a nahradzujú ich čistejšie a štvortaktné. Ale je tu jeden problém, ktorý určite vy ako odborníci poznáte, že dostať 50 kubíkového objemu pri štvortaktnom motore nejaký adekvátny výkon, ktorý vám dokáže to vozidlo proste tomu vozidlu poskytnúť adekvátne parametre, nie je možné. Preto výrobcovia siahli na vyššiu kubatúru, ktorá sa používala okolo 100 alebo 125 kubíkov. A tu ten štvortaktný motor je schopný už ponúknuť niekde okolo 8, 10 a v výdenočniach do 15 koní. Čiže to je, myslím, že taký logický vývoj predajcovia a výrobcovia mopedov alebo skútrov si myslím, že si prídu na svoje a že vlastne konečne si ľudia budú môcť kúpiť skúter, pretože doteraz ja to tak vnímam, že to bol problém. Mohli si ho kúpiť len ľudia tí, ktorí vlastne mali vodičák na Ačko rozšírené na vyššie kubatúry. Čiže ja takisto ako dlhodobý motorkár, tak sa stále cítim a patrím do tejto rodiny a vítam tento krok. Toho, čo by sme my možno chceli, alebo na čo by sme chceli upozorniť verejnosť je, že sú tu určité rozdiely proste medzi tými motocyklami, jednak konštrukcia, jednak váha, pribúdajú bezpečnostné prvky ako ABS alebo väčšie kolesa, ktoré vám zvyšujú stabilitu a lepší komfort jazdy aj prípadne na rozbitých cestách. Čiže toto je všetko do plusu, ale tie motocykle sú schopné jazdiť rýchlosťou aj 180 do 100 km. A to na takéto ľahké malé vozidlo, na to už podľa mňa treba aj nejakú zručnosť a prax a hlavne v mestskej premávke. Čo sa týka samotného výkonu, tieto skútry dokážu držať krok za automobilmi. Aj na, by som povedal, na tých komunikáciách, kde sa dá 80-70 bez problémov. To je pozitívne. Nie je to pomalý prvok, že musíte každú chvíľu ten skúter obiehať. Proste ste schopní ísť kontinuálne, čo si myslím, že je dobré. S čím môže byť problém, je v princípe buď sa vyhnúť, alebo zastaviť. To si myslím, že to sú veci, ktoré bežní ľudia, ktorí nemajú skúsenosti, nedokážu zvládnuť. A my sme pre demonstráciu pripravili niekoľko videí, kde sme sa zaoberali a porovnávali sme jednotlivé motocykle vedľa seba, aby ste aj vy a prípadne ľudia, ktorých to zaujíma a uvažujú o kúpe, aby si túto vec uvedomili a aby sme eventuálne mohli predstaviť niektoré produkty z nášho portfólia, ktoré v súvislosti z tohoto novelového zákona sme pripravujeme. Takže, keď by sme mohli prejsť možno k tomu testu, ako tu v princípe máme tú dvojtaktnú 50-ku a štvortaktnú 25-ku, kde v princípe je vidieť zásadné rozdiely, ktoré sú. Ďakujem. A čo sa týka samotného, toto je dvojtaktný výfuk, proste prsty zadná, no, podvozkové systémy. Porovnáme úplne dve moderné, teda dva rozdielne motocykle, zavesenie zadnej hlavného kolesa, dvojica tlmičov, prípadne ABS-ko, lepšie prúženie stabilita. Čiže to sú rozdiely, ktoré aj doba priniesla vývoj v motocykloch. Prvý test, ktorý sme vlastne pre vás pripravili, je akcelerácia, zhruba porovnanie, čo dokáže 50-ka a 25-ka. Upozorňujem, že na všetky testy, ktoré sme robili naši inštruktori, ktorí majú skúsenosti
zjazdom na motocykli. Čiže evidentne je vidieť, že tá 125-ka má lepšie dynamické vlastnosti, má lepšiu akceleráciu, samotný štvortaktný motor má lepší krútací moment, je postavený nižšie a hlavne pri rozjazde je to cítiť proste, keď ten variátor v tomto prípade ako prevodovka sa zapína výrazne skôr a proste to ten motocykel dostane za kratší čas dokáže prekonať tú dráhu, ktorú sme si pripravili. Čiže to je to, čo som spomínal, že ten motocykel dokáže držať krok za autami, nezaostáva, dokonca môže byť výrazne rýchlejší. A druhý taký moment je, že štvortaktné motorky sú nielen čistejšie, ale sú aj tichšie. Dobre? To, na čo chceme upozorniť v princípe je, veľa ľudí, možno aj vy to poznáte, môže mať problém prudko zastaviť alebo spomaliť. Taký fenomén, s čím sa ja často stretávam, každý má strach používať prednú brzdu. Lebo to zasekne, postavím sa na hlavu, alebo neviem, proste boja sa toho pádu, áno. A to je proste kameň úrazu. Kto nepoužíva na motorke prednú brzdu, nedokáže zastaviť. Môžeme si povedať toľko, že pri brzdení celá váha motocykla sa dostáva na predné kolo. Zadné kolo sa odľahčuje, v tom momente, ako náhle zadným kolom brzdíte, dostáva sa do kontrolovaného alebo nekontrolovaného šmiku a pokiaľ nezabrzdíte predným kolesom, motocykel nie je schopný spomaliť. V mnohých prípadoch, ak vytočíte náhodou trošku volant doprava alebo doľava, môže dôjsť aj k podkľudnutí motorky a tým pádom už vlastne sa dostávate na zem a vlastne je len otázka fyziky, gravitácie, kde skončíte. Toto je, myslím si, že aj ten pád, ktorý tam bol, bolo vidieť, že tá motorka proste bola podkľudnutá, častokrát sa dostanúte motocykla pod kamiony a tak ďalej. Je to vec toho takého, treba na to trošku zručnosti. Keď niekto proste rýchlo siahne reaktívne, proste nejak povedome na brzdu, môže dojsť tomu, že tie kolesa zablokujú a proste motorka sa v tom prípade stáva nekontrolovateľnou. Hlavne je to u tých motocyklov, ktoré ABS-ko ešte nemajú. Vieme, že na trhu je veľa výrobcov z Číny a tak ďalej, ktoré ponúkajú lacné dopravné prostriedky a na to, aby to jazdne dokázalo ovládať, je potrebná zručnosť. My sme pripravili teda aj ten druhý test číslo 3, kde vlastne chceme znázorniť, že akým spôsobom sa predĺžuje brzdná dráha, či nie je to lineárne, ale je to kvadratické proste. Už 20 km má vyššia rýchlosť, znamená oveľa väčšiu brzdnú dráhu. A hlavne v prípade, ak niekto nemal možnosť nikdy si vyskúšať, ako ten jeho motocykel brzdí pri plnom stlačení brzdovej páčky alebo pedála, tak proste urobiť to alebo skúšať to v plnej premávke, myslíme, že je veľmi nebezpečné a je na to potrebná určitá dávka cyklu zručnosti a skúšania proste a trénovania. Ja veľmi často používam prirovnanie, že ak niekto ide lyžovať a každý si zaplatí inštruktora, ktorý mu ukáže, ako sa dá spustiť do lyžovania, ako sa lyžuje. Bohužiaľ, v našich končinách jazdiť na aute, na motocykle vie každý fagán, každý dospelý. Všetci si myslí, že sme rozvíjavci a ostatní a že nepotrebujeme sa dokonalať. A toto je vec, na ktorú by sme chceli upozorniť, že nie je to tak a máme na to pripravené jednak podmienky a inštruktorov, ktorí vám dokážu odovzdať skúsenosti, tak aby ste sa mohli bezpečne pohybovať v premávke. Čiže my pripravujeme od mája nový produkt, ktorý bude hlavne pre skúterový objem 25 cm kubických, ktorý bude pozostávať z hodinovej teórie a z 3-hodinovej praxe a cena tohto kurzu bude to 50 eur. Čiže ďakujem za slovo. Ďakujem veľmi pekne. Dovolíte asi vaše otázky. Nech nenaťahujeme situáciu. Tak sa zapojím do debaty ešte ja. Ďakujem za otázku Milanovi Traškovi. V skratke,
Keď sa nad tým zamyslíme úplne jednoducho a logicky, novelou tohoto zákona dostanú ľudia, ktorí možno na motorke nikdy nesedeli do ruky k dispozícii stroj, ktorý je silnejší ako doteraz mohli šoférovať, ktorý dosahuje rýchlosť okolo 100 km za hodinu. Vždy to bude na nejakom ľudskom faktore, ako sa za tou motorkou budú správať. Bol tu ukázaný test akcelerácie, ktorý teda jasne demonstroval, že tie motorky sú silnejšie, čo si myslím, že každý z nás, každému z nás je jasné. Oveľa dôležitejšie je ale zastaviť a vyhnúť sa prekážkam. Brzdím, alebo teda hovorí sa, že zrýchlujem preto, lebo chcem, ale brzdím vtedy, keď musím. To znamená, zrýchlovať sa nemusí nikto učiť, ale brzdiť by sa mal. Ja osobne mám už asi štvrtú motorku, prešiel som od malých Simpsonov, Babety a až teraz po veľkú motorku, šestovku, ale poviem pravdu, že až keď som si tú veľkú motorku kúpil, tak som sa rozhodol ísť sa vzdelávať a vtedy mi prvýkrát vysvetlili, že sa nebrzdí všetkými štyrmi prstami, ale brzdí sa len základnými dvoma, pretože tá technika, tá hydraulika na tých brzdách je už úplne iná, takže od toho, ako mám položiť nohu na stupačku, ako vôbec mám stláčať tie brzdy a to všetko sú veci, ktoré človek, keď sa s tým nikdy nestretol, tak to nevie možno spraviť a nevie si to vyskúšať, čo to môže spraviť. Až na nejakom takomto podobnom uzavretom poligóne som dokázal prvýkrát dvihnúť motorku na predné koleso. Nebolo mi všetko jedno, ale vyskúšal som si, kde sú hranice, koľko si v reálnej premávke môžem dovoliť tú brzdu stlačiť, aby nenastal kotrmelec, aby som sa vôbec uchránil takéto nejaké veci. Takže preto kvitujeme, ak si ľudia budú môcť vyskúšať a sami sa rozhodnú zdokonaliť si svoje zručnosti na uzavretom areáli. A možno ideálne, keď to bude pod dohľadom skúsených inštruktorov, ktorí im povedia, kde sú tie hranice, čo sa dá ešte robiť. Opäť môžem povedať vlastnú skúsenosť. Ja neviem teda, že koľký z vás na motorka už jazdili, ale najväčší problém motorkára je, že keď ide do zákruty a začne možno mierne klopiť, nakloní sa o 5 cm, tak si myslí, že už ide kolenom po zemi a že to je maximálne, čo tá motorka znese. Tiež som bol toho názoru a pocitu, ale tie možnosti a vlastnosti sú niekde úplne inde. A až keď som jazdil do kruhovej dráhe, alebo takto do kolečka stále, a inštruktor ma nutil stále viac a viac to položiť, aby som si uvedomil, kam tá fyzika môže zájsť, tak som si prvýkrát v živote škrkol stupačkou o zem. A ešte tie fyzikálne možnosti boli oveľa neskôr a ďalej položené, ale ten pocit bol neuveriteľný, sám by som si to asi nikdy nedovolil. Takže preto z našej strany kvitujeme takéto nejaké dopunkové vzdelávanie, ktoré vodiči môžu využiť. Slavy Galtošové stav. Chcem sa opýtať nejako pána poslanca, či uvažujete aj o tom, že by ste novelizovali, ja to popíšem tak, že motorkár je na križovatke na zelenú vždy rýchlejší. Umožniť im, aby mohli prechádzať tým koridorom a aby sa tam vytvoril priestor, niekde v zahraničí som videl, že dokonca tam bolo vyznačené, že je to pre motorkárov taký štvor. Čiže túto záležitosť prosím. A čo sa týka toho samotného kurzu, z čoho pozostáva a teda jak dlho trvá, nejaké detaily. Ďakujem. Ja som sa teraz vrátil z Tajvanu akurát a tam to mali presne tak vyznačené, ako hovoríte, že taký box pred autami ešte bol vyhradený pre bicykle a motocykle. Mne sa to strašne páčilo a ja tiež teda, keď jazdím na skútri po Bratislave, tak mám tu drzosť v sebe, že sa pichnem pred auta a v podstate od toho je ten skúter, aby vám ušetril čas. Takže sme v opozícii, čo sa dá presadiť, čo sa nedá, je toho strašne málo, ale verím, že keď budeme s takýmito drobnými zlepšeniami prichádzať, ktoré zlepšia život ľudí, tak možno niečo z toho aj prejde a ďakujem za podnet, som si ho poznačil a možno sa tým budeme zaoberať. Čo sa tej vašej druhej otázky týka, tak ten kurz bude trvať 4 hodiny, čiže pôvodňový kurz za jedna, ktorý bude pozostávať z hodiny teórií, kde si povieme niektoré základné prvky, a než pôjdeme von na poligón, čo sa vlastne bude precvičovať. Taká tá vždycky dobrý základ povedať si, že prečo to tak vlastne budeme robiť, aby tí ľudia pochopili, ako funguje fyzika, ako sa správa motocykel, proste vonko, na čo treba dávať bacha a na čo sa treba sústrediť. A potom 3 hodiny teoretické jazdy, kde vlastne skúšame dookola a stále zvyšujeme rýchlosť, intenzitu, skracujeme a nutíme tých frekventantov vlastne využiť to, čo ten motocykel vlastne v sebe má.
preto je ideálne, keď každý príde na svojom skútri, aby ho lepšie spoznal jeho vlastnosti. To, čo ste videli, tie ukážky, tak, jak som spomínal, robili to inštruktori. Ten vyhýbací manéver, ktorý tam my máme pre nich pripravený, pozostáva z LED od svetiel, kde pár metrov predtým, keď ten motocykel sa približí, sa rozsvieti náhodne ľavá a pravá strana a vlastne náhodne sa musíte vyhnúť doľava doprava. A ten moment toho prekvapenia, keď tam prídete a máte reagovať, prípadne pribrzdiť a vyhnúť sa, to je to, čo chceme do nich vštepovať, proste, aby si to mali možnosť skúsiť na veľkom asfaltovom priestore, kde nikto nie je žiadna prekážka. A ja si myslím, že každý motorkár, ktorý prípadne keby náhodou došlo k tomu, že spadne alebo niečo, tak malo by to zostať na takomto nejakom uzavretom mieste a nie niekde v zapálenej premávke. Naši inštruktori sú schopní dostať z tých ľudí, alebo sú im schopní dodať svoje skúsenosti a hľadáme vždy tú optimálnu cestu podľa toho, aj aké sú skupiny, či sú ženy, alebo mladí muži, alebo je to nejaká, by som povedal, rôzna skupinka ľudí, takže myslím si, že v tomto smere ako je dôležité hlavne to, aby si to vyskúšali a hlavne opakovanie týchto vecí. Čiže keď to zhrniem, tak jedná sa o vyhýbací manéver, skúšku brzdenia, potom prípadné brzdenie dole z kopca, ako tou gravitáciou proste sa menia tie niektoré vlastnosti. A na to, čo som ešte neupozornil, všimnite si na tom veľkom skútri, že zadu bol kufor. Tá motorka, pokiaľ do toho kufra dáte 5-7 kg nejaký nákup alebo nejakú váhu, úplne nám mení jazdné vlastnosti. Čiže to sú veci, ktoré by sme chceli s tými ľuďmi si vyskúšať v praxi, aby pochopili a prispôsobili potom svoju jazdu týmto zmenám. Možno sa budete trošku opakovať, pán Droba, alebo pán Troška, ste si istí, alebo teda predpokladáte, že práve prevádzka v hlavnom meste a vodiči, teda, ktorí tu jazdia, ako jazdia, sú pripravení na výraz skútru v meste? Preto len nie sme letovisko, niekde prišli, kde ste každý rád a sú fakt ľudia zodpovední vodiči. Myslíte, že to teda dopadne dobre, tak by som to nazvala. A čo si myslíte o elektronickom skútru? Nebude to skok, bude to postupný vývoj. Takže myslím si, že vodiči postupne, treba im to opakovať stále. Možno si budú všímať, že tých motoriek je zrazu viac a postupne sa zautomatizuje ich rozmýšľanie, keď hovorím, budú robiť prudké zmeny jazdného pruhu napríklad, alebo otváranie vodičových dverí a podobne. To sú také tie nepríjemné situácie pre motorku, kde auto si často toho motorkára nevšimne. A takisto cyklisti, oni zdieľajú tieto isté pocity len pri menších rýchlostiach, takže veľa tých úrazov nemusí byť fatálnych, kdežto pri motorkách to často končí veľmi zle. Je to vecou zodpovedného správania každého jedného účastníka cestnej premávky, takže nielen vodičov aut, ale taktiež motorkárov, skutristov. Neobávam sa toho, že by sa to nejak dramaticky zhoršilo. Hovorím, my hlasame slobodu a zároveň zodpovednosť. Takže týmto zákonom sme priniesli pre ľudí viacej slobody rozhodnúť sa, aký typ dopravného prostriedku si môžu vybrať, bez toho, aby ich štát nútil podstupovať nejaké ďalšie tortúry na polícii pri vybavovaní nového vodického preukazu. Zároveň ale voláme po zodpovednosti tých ľudí, aby vedeli, čo robia. A preto mne sa páči iniciatíva týchto relatívne cenovo dostupných kurzov, kde mnohí ľudia si povedia, že OK, chcem začať na skutri jazdiť, ale chcem sa to aj naučiť poriadne. A nech ma to radšej naučí odborník ako bratranec z vedľajšieho baráku, ktorý tiež taký kurz nikdy neabsolvoval. Elektroskútra. Jednoznačne áno, technológie postupujú ďalej a čím menej zápalných alebo výbušných motorov bude na cestách a viac elektromobilov, elektroskútrov a tak ďalej, o to lepšie. Ja som teraz videl dokonca jednu štúdiu autobusov mestskej hromadnej dopravy, ktoré mali elektrický pohon. Nie teda trolejbusy, ale normálne elektromotory a autobusy. Takže vývoj smeruje tadiaľto a čím čistejšie, čím zelenšie to bude, tak tým lepšie. Ivoš Vladenzinská, ja som sa chcela opýtať, možno, že trošku milo,
v podstate každý, ktorý má B vodičák, si môže kúpiť takýto malý skúter. A či ste neuvažovali o tom, že v podstate tie noví, ktorí si teraz robia ešte vodičáky, to sú tie 18 a vyššie, že či by nemali nejakú takú povinnú jazdu si otestovať na tom skúteri, alebo či neuvažujete o nejakom limite, v podstate ako napríklad vo Francúzsku, že tam ľudia musí mať dva roky prax ako vodičák, aby mohli mať nejakú vyššiu rýchlosť. Či je toto tí, ktorí sú začínajúci, by nemali byť nejak tak... Neviem si predstaviť, že získajú vodičák automaticky do uvedomého si zaplatiť jazdu a trénovať. Na koho je to otázka? Prosím? Že na koho je otázka? Neviem, to mi v podstate odpovedá, že či sa nemôže nejak podchytiť týchto, ktorí si ešte robia vodičáky, že im dať, ja neviem, hodinu jazdy v autoškole, alebo v podstate... Myslím, že by to zvýšilo cenu vodičského preukazu, ak by mali okrem jazdy na aute absolvovať aj jazdy na skutri. Filozofia tohto typu zákona je, že 50-ka bola natoľko ešte malá kubatúra, že je to niekde na polceste medzi bicyklom a motorkou, takže je na tých ľuďoch, aby sa sami naučili na tom jazdiť. No a či by sa to malo zmeniť alebo nemalo, neviem. Ten zákon, tak ako sme ho prijali, tak platí až 2 roky po získaní vodičského preukazu. Takže ten človek, keď ho v 18 získa, tak má 2 roky na to, aby sa zoznámil s cestnou premávkou, aby jazdil na tom aute, ktoré je pre neho bezpečnejšie a postupne, keď pochopí niektoré tie zákonitosti, ako križovatky svetla a tak ďalej, jazdu po diaľnici, tak potom až po 2 rokoch môže začať jazdiť na skútroch Kubatúry 125. Ja môžem povedať za oddelenie bezpečnosti, teda my chystáme spolupráce aj s českými kolegami z BESIPu a spoluprácu a prioritne to bude na motorkárov zamerané pravdepodobne v budúcom roku, aby si uvedomili, čo sa na tej motorke môže stať, aby si nejaké takéto kurzy vyskúšali. Nerátam asi, že to bude hneď niečo, čo prejde nejakou novelou zákona, bude to povinné. A bude to predovšetkým asi skôr na také osobné motivácii. Mne sa veľmi páči ten český vzor, kedy oni do toho zakomponovali naozaj skúsených pretekárov, ktorí jazdia, aby títo ľudia boli takým vzorom pre všetkých ostatných bežných pretekárov a ukázali im, kde sú tie hranice, limity a robia dokonca s nimi také mobilné ukáčky po celej republike, aby demonstrovali, či už aj na crash testoch. Videl som krásne ukážky na autosalóne v Čechách, kedy demonstrovali s kaskadérmi náraz motorky do automobilu pri určitej rýchlosti, kde ukazovali, čo sa s tým človekom stane, aké následky môže mať. Takže my budeme vždy podporovať kampane v rámci našeho oddelenia, ktoré budú smerovať k zvýšeniu bezpečnosti. Je veľmi dobré, že človek to nedostane hneď v 18-ke, že musí tie 2 roky sa s tou cestnou premávkou oboznámiť a až potom za tento motocykel môže v podstate v 20 rokoch najskôr sadnúť. A druhá vec je tá, že neoboznámi sa s tým motocyklom, oboznámi sa iba s tou situáciou v cestnej premávke, to znamená tak či tak v 20 rokoch človek sa dá zavolať za motocykel bez akýchkoľvek skúseností v tých dvoch stopách, teda v tej jednej stope, ak nemal predtým nejakú menšiu motorku. Takže určite stále, ja budem stále hovoriť prst hore, pozor na to, je to dvojkolesové zariadenie, je to veľmi rýchle a nie sú okolo vás plechy. Ak sa raz niečím stretnete, je vozidlo, alebo to bude nejaký slob, alebo vybehnete mimo cesty, tak to môže mať oveľa horšie následky, ako keď sedíte v aute. Ďakujem pekne, ak teda nie sú žiadne otázky alebo komentáre zo strany hovorcov, chceme sa vám pekne poďakovať a nechávame priestor na individuálne rozhovory.